MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Ja som prišla k tej figurálnej tvorbe s plávaním. Tento šport, ktorý máme v rodine od malička, alebo od vlastne najstaršej generácie. A keďže moja dcéra, teda tiež plavkyňa, má priateľa, ktorý robí skateboard, tak ma zaujala vlastne táto téma tiež, ktorá je vlastne, sú tam 5 takých dosť silných športov, ktoré som chcela trošku priblížiť ľuďom, lebo málo kto pozná vlastne moderný futbol. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.